Je 3:59 a my vyrážame na dovolenku do Egypta. Áno, počujete správne. V súčasnej dobe, kedy sa ľudia z týchto krajín skôr vracajú, my sme sa tam vybrali. Tieto vrtule znamenajú len jedno, že prichádzame na letisko do Viedne. Tešíme sa. Tuto krátka kontrola, či nám to vôbec letí. Ináč bola som celkom milo prekvapená, koľko ľudí letelo práve do Egypta. Myslela som si, že táto situácia ľudí viacej odradí. Tuto už sme za check-inom. Inak ja túto letiskovú atmosféru úplne zbožňujem, všetky tie voňavky, nákupy a tak ďalej. Ja lietanie moc nemusím, ale zároveň to zbožňujem, pretože tak rýchlo by sme sa autobusom alebo autom nedostali nikde. Tu už som na vecku, selfie. Malej som kúpila bábiku. A tu už sa tešíme, za chvíľku nám to letí. Toto je naše lietadielko, boli sme ho skontrolovať. A samozrejme, ako správni Slováci si musíme dať za jedno. Tentokrát sme si dali Jegrika, nech nám to rýchlejšie ubieha. Na zdravíčko. A tuto už vchádzame do lietadla. No, čaká nás strastiplná cesta. Priznám sa, bola som z toho troška v strese, ale všetko dopadlo. A však nechám si to pre seba. Už knižka, uvidíme, či prečítam aspoň jednu. Na zdravíčko. A ako to prebiehalo ďalej v Egypte, sa dozviete v druhom dieli. Čaute.